Poďme na to. Už som to pustil, tuším. Už to ide. Už to ide? No, dneska sa ideme hnevať. Musíme sa hnevať dneska. Môžeme to dať na toto. A možno to tam už je 432. Áno. Nech to má Počuť. priaznivé vibrácie. No. Takže, hnev. skladba číslo 6. Šestka. S názvom Hnev. Toto je ktorá zbierka? Toto Zbierka je emócie, stále stále. Emócie. Dneska máme dve kamery, dneska sme sofistikovaní. Dneska sme profici. Dokonca. Tak. Už toto nechodím tu. Hnev sa na mňa vyrútil. Ideme hneď hrať? Vo mne nemusíme. To už ma takhle napadlo. Že sa na mňa hnev vyrútil. Toto je taká, to si pamätám, to bola taká výbušná. Keď som počul tú nahrávku, tú poslednú, to bolo také si predstavoval všeličo. Jak všetko, jak ten kotol vrie. Áno, tak v spoločnosti je ale hnev zakázaný, pozor. Takto vyzerá aj ten obrázok. To nemôžeš sa hnevať verejne. No, nemôžeš sa hnevať, len tak. Ja som aj Musíš to. dostala porušenie pracovnej disciplíny. Áno? Porušila si pracovnú disciplínu? Pretože som pomenovala správnymi slovami trošku s hnevom veci. To znie tak inštitucionálne. Uchla som dverami, no. Búchla si dverami? To sa nemôže. To mne sa nikdy nestalo. Civilizovanej. Civilizovaná. Civilizovanej. Cilizivy. To sa nemôže. Musí to byť všetko pod pokrievkou. Akurát, že potom tá pokrievka tak, ona tak vrie ako v tlakovom hrnci, keď sme boli malé deti a varilo sa mäso a tam bol taký ten čudlík. On sa tak otáčal. Neviem, či ty si to pamätáš? Áno, pamätám si to. Si to pamätám. A pamätám si aj, že nám raz doma vybuchlo mäso. Že ten tlakový hrnec proste niečo sa mu stalo a urobil. No, nemal takúto skladbu, aby to mohol vyjadriť skladbou. A potom sme sa 3 dní pozerali, že to je toho vedzie mäso do včerajška. Po stene, po strope. To museli malovať. No, Všeličo. Teraz nám všeličo napadlo, ale dobre, poďme ďalej. Poďme na hudbu, aby sme nekecali. No, aby sme to tak trošku... musí sa to uvoľniť, to je prirodzené. To je, ako keby človeku trebalo na vecko a držíš to. Áno. Že to nie je slušné ísť. Ja už som bol na vecku. Tak poďme na to. Toto je taká hnevová. Dneska už veľa som prezradila. Šestka, to je vlastne dneska 24. Šestkový. No, šestkový dneska. No. Taký orientálny podtón toho. Hnev sa na mňa vyrútil, všetko vo mne prebudil. Hádzal by som taniere, divné má maniere. A teraz pozor. Všetko sa búri, skáče, zametá, plače, zmetok ma ovláda, úplná nadvláda. Rozúrené vody vrú, všetky nádoby, hnev sa ti ukladá do hlavy, do srdca. Zastav ho, dýchaj, tak ti zmizne do ďaľav. No, to ako celkom Krátka, ale výstižná. krátka, no, ale tak hnev je taký, akože proste žena sa rozčuli, alebo chlap. Hádzal by som taniere. A to je vlastne aj text, môžeme ho prečítať. Som taniere. Hnev sa na mňa vyrútil, všetko vo mne prebudil. Hádzal by som taniere, divné mám maniere. Všetko sa búri, skáče, zametá, plače. Zmetok ma ovláda, úplná nadvláda. Rozúrené vody vrú, všetky nádoby. Hnev sa ti ukladá do hlavy, do srdca. Zastav ho, dýchaj, tak ti zmizne do ďaľav.
predstaviť, alebo aj gitary také tvrdšie. No, alebo aj flautu. Áno, je to taký stav, kedy už je toho nadmerne veľa a to som vlastne chcela zvýrazniť týmto, že najskôr ide. Ale potom. Áno. To zrýchluje. A to je krásne, toto že sa aj ťažko vôbec hrá, človek si hovorí, aká jednoduchá. 20, to bolo len 28 taktov mimochodom. 28 taktov, veľmi málo, krátka skladba a zase máme ako keby dve také, alebo tri časti, jedna je taká pomalšia, to sa to uzbieha a potom pomaličky ide, kde sa to stupňuje. Áno, má to nejaké intro, ono to tak vrie v tom tlakovom hrnci. Sa to stupňuje a potom... Potom, že Ježišmária, čo mi táto osoba rozpráva, však stále už jej to 10-krát hovorím a ona stále to isté. A toto presne spôsobuje niekedy tie frustrácie, že ľudia sa ocitajú presne v tomto. To vieš krásne vyjadriť aj hudbou. A možno ešte lepšie. Že to neviem ani slovami vyjadriť, ale hlavne hudbou. Áno, je to taká motanica, ktorá ti vstúpi do hlavy a prejavuje sa to ale aj fyzicky. A mne sa páčia veľmi ľudia, aj psychológovia toto niektorí robia, že hovoria malým deťom, takým, ktorí niečo rozbijú, dajme tomu v škole alebo tak, proste hodia niečo po spolužiakovi, že to musíš dýchať a počítať do 10. To je dosť dlhé do 10. To už medzi tým rozbijem druhý tanier, kým narátam do 10. No, ale toto očividne nefunguje a nefunguje očividne ani pomenovať hnev, nakresliť ho a potom ho spáliť a dať ho do koša, pretože aj toto robia psychológovia, ale treba ho akceptovať a treba to aj otvoriť, že čo tam je, lebo podľa mňa ľudia, ktorí vyjadrujú hnev, sú na tom lepšie ako ľudia, ktorí ho potlačajú. Určite, však deti, keď kričia a plačú, to je najlepšie, to my sa bojíme toho, ja tiež, keď deti vidím plakať, alebo kričať na celú ulicu, tak ja by som tiež strašne chcel zakričať. A ja mám tie mentálne bloky, už som akože dospelý, tak sa musím to zakrývať. No a potom to potlačam a potom môžem ísť rovno na onkológiu. Áno, to proste, áno, zistilo sa, že tie rakoviny, vznikajú aj z toho, že človek to hlboko potlačí v sebe. Tak často by chcel niečo povedať a urobiť toto. Už nevládzem. Preto to máme aj pre vás tu, aby ste si to mohli zaspievať a zahrať, vypočuť. Áno. Môžete si to pustiť aj 10 krát za sebou a dostať to zo seba takto. Vyjadriť hnev je oveľa lepšie, ako nechať ho zatlačiť do seba. A potom vlastne sa to ukladá do kostí, do vnútornosti, do žalúdka. Keď to človek robí dlhodobo, tento mechanizmus, tak to je proste niečo strašne nezdravé. A keby sme mali hudbu, tak by sme skončili rovnako. Takže hudba nás v tomto zachráni. Áno, určite. Že si to môžeme ako keby vyspievať z duše. Áno, určite. Tak poďme si to vyspievať ešte raz. Hnev sa na mňa vyrútil, všetko vo mne prebudil. Hádzal by som taniere, divné mám maniere. Všetko sa búri, skáče, zameta, plače, zmetok ma ovláda, úplná nadvláda. Rozúrené vody vrú, všetky nádoby, hnev sa ti ukladá do hlavy, do srdca. Zastav ho, zdýchaj, tak ti zmizne do ďaľav. Áno, on potom odíde. Proste musí to vyvrieť a potom sa to nejak tak pretransformuje. Alebo dá sa aj pracovať s vnútorným dieťaťom. Že každý má to svoje vnútorné dieťa, ako keby ja si predstavím, že som malá. A čo to dieťa chce robiť, chce hádzať niečo, tak si ho predstavujem ako hádže niečo.
A tým aj zistím, že aha, ono je teraz zlostné. Prečo je zlostné? A mozog vlastne nerozlišuje medzi tým, čo si predstavuje a tým, čo je realita. Ako keby, neviem, či som to dobre povedala. Nie, tak to, čo si predstavuješ, že niekedy je väčšia realita ako to, čo vidíš pred sebou, alebo cítiš, alebo počuješ. Áno, čiže my vieme pracovať aj s predstavou a vieme to tam nejak vyhádzať prostredníctvom toho vnútorného dieťaťa, že ho necháme v tej predstave hádzať, rozbíjať. Ale zároveň si uvedomujeme, že prečo sa to deje, čo teraz ja riešim. Áno. Takže- Toto je super zbierka aj z toho hľadiska, že ja aj keď si ju hrám, tak ja vlastne prejdem všetkými tými emóciami. Už sme rozprávali o krivde, už sme rozprávali o radosti, teraz rozprávame o hneve. A ešte potom budeme mať ďalšie a ďalšie. Máme tu strach, máme tu skepsu, máme tu vinu, aj lásku, to bude pozitívna, to budeme na budúce. A ešte sú tu iné. A keď si tak krásne všetko vieš prehrať, alebo aj zaspievať, alebo aj vypočuť. Keď si tú spierku celú vypočuješ, tak proste prejdeš rôznymi emóciami. A ako keby prefiltruješ ten tvoj psychický stav. Takže teraz vám pustíme, čo sme nahrali, tú oficiálnu, aj s notami, s tou videopartitúrou, aby ste si ju vedeli pekne vypočuť. A vidíme sa. Chceš ešte niečo povedať? Nie? Nič mi už nenapadá, myslím si, že som povedala toho viac než dosť. Super. Asi všetko. Takže ďakujeme, že nás počúvate a vidíme sa. Aj tam sa vidíme, aj tam sa vidíme. Aj tam, všade sa vidíme. Čaute. Hnev sa na mňa vyrútil, všetko vo mne prebudil. Hádzal by som